Refarbish je špičkový high-end produkt, napríklad počítač alebo notebook, ktorý vykupujeme zo zahraničných spoločností, následne u nás prechádza dôslednou renováciou, testovaním, záťažovými testami a následne je predávaný na trh s novou minimálne 24-mesačnou zárukou. V spolupráci s našimi zahraničnými partnermi vykupujeme naše produkty od veľkých zahraničných spoločností. Po príchode produktu k nám robíme hĺbkové záťažové testy. Otestovaný tovar je následne posielaný na čistenie. Pri notebookoch prichádza na radu prerobenie zahraničnej klávesice na Slovensku. Takisto zisťujeme výdrž batérií a zaraďujeme ich do kategórie. Pokiaľ nemá batéria dostatočnú kapacitu, tak je vymenená za novú. Výsledný produkt je zabalený do nového balenia z recyklovaných materiálov. Veľa ľudí ani len netuší, že Refarbish technika má trojnásobne väčší výkon ako cenovo porovnateľný nový produkt. Vezmite si, že pri výrobe nového počítača sa spotrebuje zhruba toľko energie, ako je spotreba jednej menšej domácnosti za rok. Myslím si, že nie je dôvod sa báť renovovanej výpočtovej techniky, pretože šetrite životné prostredie, peniaze a dostávate kvalitne spracovaný produkt.